Takže čusbus ľudia, ja som Sapling a ja vás vítam u tutoriálu, ako si urobiť nové intro cez Power Director. Power Director budete musieť mať takúto version, túto bundle version, Power Director bundle version, a budete musieť mať ešte Aptoid, cez čo si stiahnete cez čo si stiahnete toto Viva Video Pro, si ešte s tým ukážeme, a ako si ho dať do videa, to video. Takže prvé, čo si otvoríte, je YouTube, tam si vyberete intro, tuto si proste napíšete, že intro, no text. Tuto si proste vyberete intro, napríklad, čo ja viem, ja už som si vybral, takže si vyberať nebudem. Tuto máte si na stiahnutie, takže prvé, čo si otvoríme, je Power Director. Not now. A ja už mám hotové intro, takže kliknete, že New Project. Napíšeme, že bla bla bla. A ja si sem dám download, toto, plusko. Vidíte. Tuto si ho môžete zeditovať napríklad takto. Že dáme toto. Tuto máte spustené. Tak. Teraz si ho môžeme zeditovať, takže prvé, druhé, alebo tretie, neviem, si otvoríme, že titul. Ja by som chcel skúsiť toto, že flocking, akože, že budú lietať, tie písmenka. Toto si môžeme aj zmenšiť, akože, ako dlho pôjde to písmo, alebo že vlastne ako pôjdu dlho tieto vaše meno proste na intro. Napríklad takto, hej. Počkajte. Takto. Skúšame. Tak, takže klikneme na toto, potom tam hore, kde máte Power Director na tej obrazovke, si tuto napíšeme si, že napríklad ja si napíšem, že uhorka. Tak, teraz si spustíme. Tak, potom keď ho budete mať uložené, alebo jak ste si to editovali vy sami, tak dáte si tuto hore, že dáte si potom Save Project, potom Produce Video, dáte Save to Gallery, Full HD môžete, keď máte toto, máte Full Version, Bundle Version vlastne, no máte Bundle Version Full Version, tak. A ja to mám na HD, na SD by to bolo rozmazané, tak dáte si Produce, vám sa to uloží do Gallery. A teraz ako si to dať do videa. Takže Viva Video prosí, otvoríme. Dáte si Edit. A tuto si vyberete toto, napríklad Download. Add. Teraz neviem, či to je ono. Pozrieme sa. To není ono. Aha, vlastne ja som si to neuložil. Aha, takže dáte si to tam, potom video, čo ste si akože natočili,
dáte najprv tento intro. Napríklad ja si dám toto. Dáte si add. Potom Cyberlink, toto add. Dáte down. A tuto máte najprv takto. To svoje intro, lebo ja to nemám uložené, tú uhorku. A teraz ide to video moje, akože moje intro. Tak. Takže, ako sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, ani odber, kto dá dislike, choďte do riti a proste čus.